súčasťou mojej každodennej práce je počúvať ľudí, počúvať príbehy, ja som lekár. A takisto vnímam aj vývoj spoločnosti, ktorý je posledné obdobie a nestotočnosť sa s týmto vývojom, preto pre mňa je pomerne veľmi jednoduché za to, že myšlenkou dielnicových identifikácií, ktoré sa spôsobne myšlenka, je opäť sa pozrieť na to, kto je v tejto spoločnosti najdôležitejšie.